Aj 13. decembra na Luciu sme pripravili aktuálne krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič oznámil, že sa dnes začala výstavba rýchlej cesty pod názvom Úsmev Srbska v dĺžke 186 kilometrov. Cesta bude spájať hraničný priechod Bačky Brek na hranici s Maďarskom a srbskú Crňu na hranici s Rumunskom. Bude to najdlhšia rýchlo cesta v našej krajine, ktorá povedie okolo miest Sombor, Kula, Vrbas, Srbobrand, Bečej, Nový Bečej a Kikinda až do mesta Srbská Crňa. Ako minister vyhlásil, táto cesta v budúcnosti spojí Báčku a Banát, prispeje k zlepšeniu života občanov v tomto prostredí a oživí Vojvodinu. Od novembra zdražila elektrina aj plyn, a to už po tretíkrát v tomto roku. Elektrina zdražila o 8% a plyn o 10%. Občania prostredníctvom portálu Uvid Uračun môžu si prevziať svoj účet na zaplatenie, ale môžu platiť aj elektronicky, pričom majú zľavu 50 dinárov. Tento portál otvoril podnik Elektrohospodárstvo Srbska s tým, aby si občania mohli podľa potreby kontrolovať svoje účty vzhľadom na to, že počas zimných mesiacov sa energiu využívajú v domácnosti v oveľa väčšej miere. Dôchodcovia, ktorí majú dôchodok nižší ako 21 766 dinárov, majú právo na zníženie výšky poplatku o 1000 dinárov počas vykurovacej sezóny. Ako povedala ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová-Handanovičová, nahradenie papierových účtov elektronickými je ďalším krokom v procese modernizácie a digitalizácie spoločnosti Elektrohospodárstvo Srbska a je to aj snaha poskytnúť domácnostiam a maloodberateľom rýchly a jednoduchý prehľad o spotrebe elektriny, ako aj o platbe účtov. Okrem toho, tento podnik ukazuje tým aj spoločenskú zodpovednosť, teda zodpovednosť voči životnému prostrediu, pretože menej papierových účtov znamená menej papierového odpadu a menej ničenia stromov. V ústretí republikovým a pokrajinským voľbám, ktoré sa budú v Srbsku konať v nedeľu 17. decembra, včera večer na ulici Grčka 27 v Starých Bánovciach bola otvorená nová kancelária srbskej pokrokovej strany SNS. Na slávnostnom otvorení boli prítomní početní členovia a sympatizanti strany. Predseda miestneho výboru SNS Vladimír Lukič vyhlásil, že otvorenie tejto kancelárie očakávali netrpezlivo a že do všetkých aktivít bolo vložené veľa námahy a práce. Ako povedal, po mnohých rokoch sa Staré Bánovce menia k lepšiemu. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič vyhlásil, že stavebné práce si vyžadovali veľkú pozornosť. Bolo potrebné aj dlhšie počkať na výsledok, ale čakanie sa oplatilo, pretože starobánovčania majú teraz pekný priestor. Ako ďalej povedal, je veľmi dôležité mať takéto kancelárie vo všetkých častiach obce, aby sa naši občania mali kde a na koho obrátiť, a teraz v Starých Bánovciach majú okrem miestneho spoločenstva aj túto kanceláriu strany. SNS dbá na potreby ľudí a preto sa strana snaží byť konštruktívna a funkčná v každej časti tohto mesta, kde by sa ľudia mohli navzájom porozprávať o svojich problémoch a pracovníci kancelárie potom požiadavky ďalej môžu preniesť priamo na lokálnu samosprávu, povedal Radinovič. Pracovný čas kancelárie SNS v Starých Bánovciach je denne od 9. do 17. hodiny okrem nedele. Volebné moratórium alebo tzv. Predvolebné ticho, ktoré sa týka blížiacich sa volieb v Srbsku, začína zajtra o polnoci, teda v noci medzi štvrtkom a piatkom, a potrvá do nedele 17. decembra do zatvárania volebných miestností, čo je o 20. hodine. Toto moratórium je obdobím 48 hodín pred začiatkom konania volieb, kedy je verejne v médiách alebo na hromadných stretnutiach zakázané hovoriť o voľbách, o odhadoch výsledkov,
o propagovaní tej ktorej politickej strany. Verejne sa v tomto období nesmú predstavovať kandidáti ani ich programy a podobne. Vo volebných miestnostiach a 50 metrov od nich je zakázané propagovať symboly, loga politických strán a propagačné letáky. Zo zákona vyplývajú aj finančné pokuty za porušenie týchto pravidiel predvolebného ticha. Pre právnické osoby je pokuta vo výške od 100 000 do 600 000 dinárov a pre fyzické osoby od 10 do 40 000. Kampaň na sociálnych sieťach zatiaľ nie je regulovaná zákonom. Pozvánka na zajtra 14. decembra. O 18. hodine sa na starej evanjelickej fare uskutoční prezentácia pazovského kalendára na rok 2024. V rámci programu, na ktorom sa bude hovoriť o vzniku tohto ročného vydania a všeobecne aj o význame takejto ročenky, sa publiku prihovorí zostavovateľ a šéf-redaktor Martin Prebudila a niektorí jeho spolupracovníci. Program bude moderovať Anna Simonovičová a po skončení sú všetci pozvaní na tradičnú ochutnávku vína na príjemné občerstvenie. Pazovský kalendár stojí 550 dinárov a kúpiť si ho môžete napríklad na fare či v známom papierníctve. Pozvánka pre všetkých, ktorí majú radi Vianoce a predvianočnú príjemnú náladu. V 3. adventnú nedeľu 17. decembra sa v čase od 14. do 19. hodiny na novej evanjelickej fare bude konať Vianočný bazár, kde si návštevníci budú môcť popozerať a aj kúpiť rôzne vianočné ozdoby, dekorácie, ručne robené výrobky, sladké aj slané pečivá, koláče. A otvorená bude aj Vianočná kaviareň, kde si návštevníci budú môcť posedieť, porozprávať sa, a to pri šálke kávy, čaju a s možnosťou občerstvenia. 17. december od 14. do 19. hodiny, nová evanjelická fara. Ste srdečne pozvaní. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy dnes večer odohrajú druhý polofinálový zápas Pohára Srbska proti klubu z UBU. V predchádzajúcom zápase Staropazovčanky nad UBOM zvíťazili 3-1 a získali tak veľký náskok pred dnešným zápasom, ktorý začína o 18. hodine v hale jednoty. Zo správy klubu pozývajú všetkých športových fanúšikov, aby prišli podporiť naše hráčky v boji o postup do finále Pohára Srbska. V organizácii Vspieračského zväzu Belehrad v nedeľu sa na štadióne Partizán konal záverečný gala pohár mesta Belehrad pre seniorov v olympijskom vspieraní. Na tomto športovom podujatí sa zúčastnil aj Vspieračský klub Jednota Stará Pazova a získal tu pekné výsledky. V kategórii do 67 kg Siniša Tanaskovič získal druhé miesto a striebornú medailu. Gratulujeme. Štvrtok, 14. december, bude v Starej Pazove oblačno. Meteorológovia na ráno predpovedajú dážď, ktorý by mal trvať len počas skorších raných hodín a potom do konca dňa už len oblačno bez slnka. Teploty vyššie nad nulou od 7 do maximálnych 14 stupňov a mierny vietor zafúka prevažne z juhozápadnej strany. Dve ženské mená dajú bodku za dnešnými správami. Dnes je v kalendári Ľudská, Lucia a zajtra Branislava. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.